Dobrý večer vám praje Trim Broker. Hlásime sa vám s našim pravidelným webinárom s názvom Trim Top Trade, ktorý je o tom, čo sa na trhu deje a hlavne, ako sme to zobchodovali, prečo sme to zobchodovali, ako nám to dopadlo a tak ďalej. Takže dnes si ukážeme, čo sa deje na trhu s ropou, čo to znamená a ako by sme to mohli zobchodovať a ako sme to aj konkrétne my zobchodovali. Kým prejdeme k fundamentom a technickým záležitostiam. Dovolím si vás upozorniť, že informácie odporúčania tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu. Spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby nepresnosti v tomto videu ani zo žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií. Z obchodu na finančnom trhu súvisia rizika možných strát a pokiaľ si nie ste vedomi všetkých týchto rizik, navštívte stránku trimbroker.com a sekciu upozornenia na rizika. Takže toľko to k upozorneniu. Prejdeme teda k fundamentom. Ak čítate naše výhľadové analýzy, tak už pred pár dňami sme písali analýzu, kde sme zhodnotili situáciu a uzniesli sme sa, respektíve rozhodli sme sa, že trh s ropou má zjavne väčšiu šancu namieriť si to smerom nadol ako smerom nahor. Dôvody boli aj fundamentálne, aj technické a preto si ich teraz postupne zhrnieme. Takže toto je premerná bilancia trhu v septembri 2012 versus august 2012, to znamená, že mesačná zmena. Dáta pochádzajú z americkej energetickej agentúry AEA, ktorá sleduje dáta za celý svet a rovnako ako ich sleduje, tak poskytuje nejaký výhľad, zároveň reviduje staré dáta, čiže ide o pomerne dobrý zdroj ucelených a hlavne konsolidovaných dát za celý svet. V našich analýzach sledujeme také hlavné oblasti, ktoré sa vyznačujú väčšinou tým, že sú buď veľkí producenti a exportéri, alebo naopak veľkí importéri. Z tých veľkých exportérov samozrejme tu máme OPEC, kde sú uvedené aj ďalšie krajiny, ako sú napríklad Sýria, alebo Omán, alebo tie také tie malé krajiny, ktoré sú tiež v tom regióne, avšak povedzme nepatria k OPECu, ale ich produkcia nie je nejako významná. To znamená, že sme ich pridali ako Blízky východ plus OPEC a plus sú tam ešte aj tie ťažké palivá a rôzne také záležitosti, ktoré sa ťažko dajú nejakým spôsobom vyčísliť, ale pridávajú sa k produkcii OPEC-u, sú to väčšinou ropné piesky a tak ďalej. Čiže toto máme nejakú zmenu mesačného exportu OPEC-u, čistého exportu. Podobne tu máme bývalý sovietský zväz, to znamená, že tam máme hlavne Rusko plus ďalšie krajiny, ako sú Ukrajina a Bielorusko. Potom tu máme Severnú Ameriku, samozrejme tam najväčší podiel má USA, ale patrí tam napríklad aj Kanada. Stredná a Južná Amerika, to sú hlavne tie veľké krajiny od Mexika, Brazílie a takisto všetky ostatné krajiny amerického kontinentu. Potom tu máme Európu a takisto tu máme Austrálie oceánu, kde patrí aj Čína, Japonsko, takisto Austrália a potom tu máme Afriku. To znamená, že na tejto zmene vieme presne určiť, že v akej bilancii, respektíve ako sa zmenila priemerná denná bilancia trhu s ropou. Minus 0,1 znamená, že priemerne sa vyprodukovalo o 0,1 milióna barelov ropy denne, ako sa spotrebovalo. To znamená, o 100 tisíc barelov menej sa vyprodukovalo, ako sa spotrebovalo. To znamená, že aj na nezmenné okolnosti mali celosvetové zásoby ropy klesať. Aby sme videli, že čo to spôsobilo, tak si pozrieme tie jednotlivé komponenty a tu vidíme, že Amerika patrí k tým regiónom, ktoré tu ten trh s ropou tlačia skôr do prebytku. To znamená, že v tomto regióne sa, keď si porovnáme september a august, vyprodukovalo o 800 tisíc barelov ropy viacej, ako sa spotrebovalo. Keďže Amerika nepatrí k vývozcom ropy, respektíve z amerického kontinentu tej ropy veľa neodchádza, tak to vlastne indikuje to, že to samozrejme indikuje to, že vlastne do tohto regiónu bude vlastne menej ropy dovážané. A to je vlastne tá zásadná vec, že jeden z najväčších, respektíve najväčší spotrebiteľ ropy na svete, USA, dováža čoraz menej palív. To je jeden dôležitý fundamentálny poznatok. Vidíme, že v Európe ten import zrástol, to znamená, že v Európe sa spotrebovalo viacej o 700 tisíc barelov ropy viacej, ako sa vyprodukovalo. To znamená, že Európa doviezla viacej palív a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že z tohto vidíme, že ten trh bol približne v rovnováhe, pričom Amerika tlačí ten trh väčšinou do prebytku a aktuálne to bola Európa, ktorá skôr ten trh ťahala do deficitu. Avšak tieto faktory sa približne vyrovnali, to znamená, že tá rovnováha na trhu sa
nejako výrazne nezmenila. Tu je však mesačná zmena, oveľa zaujímavejšia je zmena medziročná, pretože tá mesačná zmena neodzrkadľuje sezónne faktory. Keď si zoberieme medziročnú zmenu, tak tam už vieme vylúčiť tie sezónne faktory, ako napríklad motoristická sezóna, v ktorej je napríklad normálne, že sa spotrebuje viacej paliva, napríklad OPEC menej exportuje. Avšak pri medziročnej rope už si vieme porovnať lepšie, ako na tom bol trh v septembri minulého roka v porovnaní s terajším stavom. No a tuto to vyzerá oveľa zaujímavejšie a už, ak sledujete teda naše analýzy, tak už približne tretí alebo štvrtý mesiac píšeme, že medziročne je ten trh lepšie zásobený. To je práve toto číslo. 1,77 milióna barelov sa vyprodukuje viacej, ako sa spotrebovalo. To znamená, že trh je síce v menšom deficite, avšak oveľa menšom, ako bol minulý rok. To znamená, že minulý rok sme mali dôvod na to, aby tá ropa, respektíve trh s ropou, išiel nahor. Tento rok tie dôvody absentujú. Hlavným dôvodom je to, že OPEC medziročne viacej exportuje, Amerika medziročne oveľa menej dováža, ako bolo zvykom, a takisto zvyšok amerického kontinentu dováža menej paliv. Keď si zoberieme región Austrálie, respektíve Ázie a Oceánie, tak vidíme, že síce dovážajú medziročne viacej paliv, avšak nestačí to na to, aby vyrovnali tento vplyv. To znamená, že ak si to zoberieme z toho fundamentálneho pohľadu, tak hlavným dôvodom, prečo trh s ropou aktuálne veľmi nemá prečo smerovať nahor, ale skôr nadol, je to, že trh je menej zásobený, a hlavným dôvodom je to, že OPEC exportuje viacej paliva a Amerika menej paliv dováža. Dôvodom v USA je hlavne to, že spotreba stagnuje a domáca produkcia čoraz viacej rastie. To znamená, že v Amerike máme teraz reálny ropný boom, kedy sa produkuje najviac domácej ropy od roku 1996. A keďže americká ekonomika nejakým spôsobom nezrýchluje, Fed by o tom vedel rozprávať, tak ani tá spotreba nemá veľmi prečo rast. A to je dôležitý faktor, pretože v uplynulých rokoch bolo zvykom, že americké importy ťahali hore aj ropu Brent. Aktuálne sa to však až tak výrazne nedeje. Takže to sme mali medziročné porovnanie, no a samozrejme, ak sa máme trošku pozerať aj dopredu, tak bolo by dobre si porovnať, ako sa zmenili vyhliadky na rok 2013 oproti roku 2012. Čiže to sú nejaké priemerné očakávania EIA na budúci rok. A opätovne vidíme, že ten trend mal pokračovať. To znamená, že budúci rok, ak sa situácia nezmení, mal trh ostať lepšie zásobený, ako je tomu tento rok. Dôvodom opätovne nižšie importy USA. To znamená, že USA je minimálne rovnako dôležitý hráč ako OPEC minimálne v súčasných mesiacoch. Takže toto sú fundamentálne dôvody. Teraz prejdeme ďalej, a to je dôležitý faktor, a to je geopolitika. V uplynulých mesiacoch sme si zvykli, že trh s ropou je ovládaný hlavne dvomi silami. Prvým je obava o spomalujúcu ekonomiku, čo vlastne znamená, že pri približne rovnakom zásobovaní trhu s ropou nám tá spotreba buď nerastie, alebo rastie pomalšie, ako sa očakávalo. To znamená, že ako náhle je revidovaný hospodársky rast veľkých ekonomik smerom nadol, tak to znamená, že pokiaľ nebude znížená produkcia, tak by sme mali vidieť pokles cien. No a druhým dôležitým faktorom bola geopolitika. Tu vidíme iránskeho prezidenta Ahmadinejada, ktorý v podstate preslávil spolu s ďalšími ajatolámi Irán tým, že začal pracovať a už dlhé roky pracujú na jadrovom programe. No a samozrejme posledné dve veľké rally, čo sme mali na rope, boli spôsobené hlavne obavami o iránsky jadrový program a hlavne to, že vojenská intervencia bude nevyhnutná, a keďže Irán je pomerne ťažko vypočítateľný hráč, mohol by zaútočiť napríklad na Izrael, zároveň bola tým pádom vtiahnutá do vojny aj USA a bolo by na Blízkom východe pomerne veselo, čo samozrejme cena ropy vždy dokáže oceniť a išla by prudko nahor. Avšak čo sa deje v posledných mesiacoch je to, napriek tomu, že EÚ zvýšila sankcie na Irán a videli sme určité výhrážky zo strany Iránu, že spraví ropný únik a ak to tam budú chcieť odstrániť západné mocnosti, tak budú musieť spolupracovať, respektíve mať nejakú technickú podporu od Iránu. To by samozrejme nebolo zadarmo a tak ďalej a tak ďalej. Avšak v poslednej dobe vidíme, že Irán sa snaží s Európskou úniou dohodnúť, pretože dôvody sú dva.
ktoré mohli byť zásadné. Prvým dôvodom je ten, že Ahmadinejad doma čelí výrazným protestom a nepokojom zo strany obyvateľstva, pretože tí ho obvinujú, že on má síce nejaké ciele a plány, sám, a hlavne s Izraelom, ktorý by najradšej vymazal z mapy, avšak tým, ako sa správa, tak privolal na krajinu veľké ekonomické sankcie, príjmy z ropy klesajú, iránska mena sa rúti a domáce obyvateľstvo zažíva veľmi vysokú infláciu. Pričom táto politika Iránu nič reálne prináša, ide o nejaké politické hrátky a toto obyvateľia Ahmadinejadovi dosť výrazne vyčítajú. To znamená, že možno, že aj pod týmto tlakom Ahmadinejad začal vyjednávať s Európskou úniou, s ktorou predtým niekoľko mesiacov, v podstate od začiatku tohto roka, jednali západné mocnosti OSN s Iránom, avšak tieto rokovania nepriniesli nejaký zásadný úžitok, ani nejaký posun, išlo skôr o také blabotanie, by sme povedali. Avšak v posledných týždňoch, respektíve koncom leta, zaznel prvý jasný návrh z Iránu, ktorý znel, ak nám budete dodávať 20% palivo, my nebudeme obohacovať to naše vlastné. Respektíve, ak nám zabezpečíte palivo, tak budeme obohacovať urán len povedzme na úroveň 20% koncentrácie, čo stačí na výrobu elektriky, stačí to na povedzme lekársky výskumný reaktor, avšak nestačilo by to na výrobu bomby. To znamená, že toto je také prvé konštruktívne riešenie, respektíve návrh Iránu, ktoré by v podstate situáciu vyriešilo tým spôsobom, že aj vlk by ostal sýty, aj ovca celá. To znamená, že Irán by mal svoj jadrový program, avšak bol by mierový a Západ by mal aspoň akú takú istotu, že vie, čo Irán robí a že nevyvíja bombu. To znamená, že iránska hrozba už nie je taká vysoká, ako bola doteraz. Práve preto začali aktuálne prevládať skôr tie obavy o spomalenie ekonomiky a keď si spomenieme na varovanie EIA spred niekoľkých týždňov, že vzhľadom na spomalenie Číny, spomalenie USA, respektíve nižšie importy USA a vysokú produkciu USA a vysokú produkciu Iraku, očakáva skôr nižšiu spotrebu ropy do ďalších rokov a hneď rovno aj revidovala vyhliadky na rok 2013 o 100 000 barlov denne nadol. To znamená, že pokiaľ nemáme nejaké výraznejšie geopolitické riziko, tak ropa nemá veľmi prečo stúpať, pretože tie fundamenty hovoria skôr v prospech poklesu. Takže toto máme Irán. Druhým faktorom je samozrejme OPEC. Tu vidíme pánov, ktorí v veľkej časti kontrolujú trh s ropou a rozhodujú o cenách. A preto samozrejme nie je úplne jedno, že čo si myslí. Z vyjadrení OPEC-u, ktoré zazneli aj počas leta a zazneli aj v týchto dňoch, je zjavné, že hlavným hráčom je Saudská Arábia, čo je samozrejme jasné, keďže tvorí takmer tretinu exportu OPEC-u a disponuje najväčšou voľnou kapacitou. Saudská Arábia je skôr naklonená nižším cenám ropy, ktoré by sa mali pohybovať v okolí $100 za barel. Samozrejme, Saudskej Arábii nezáleží až tak veľmi na tom, že koľko stojí benzín na Slovensku alebo v Európe alebo v USA. Skôr ide o to, aby slabá ekonomika vydržala takéto ceny ropy a zjavne Saudi sú pragmatickí a radšej sú mať stabilné príjmy, hoci s nižšou cenou, ako veľmi vysoké príjmy počas niekoľkých mesiacov a následne kolaps cien ropy, čo sa veľmi ťažko napráva. To znamená, že hlavné slovo má Saudská Arábia, ktorá už pri cenách $115 za barel hovorila, že nie je veľký dôvod na to, aby tie ceny boli takéto vysoké, no a že už aktívne pracujú na tom, aby tie ceny boli nižšie, čo znamená vyššia produkcia, respektíve vyšší export Saudskej Arábie. Ďalšie slovo majú ostatné krajiny. Irán je druhým najväčším producentom OPEC-u a takisto exportérom, avšak ten zatiaľ je skôr tlmený tým, že sú na neho uvalené sankcie a preto nemá také slovo ako kedysi. Avšak samozrejme Irán by chcel vyššie ceny paliva, jemu by nevadilo respektíve ropy, jemu by nevadilo ani keď bola cena ropy na úrovni $120 za barel, avšak aktuálne nemá až také páky, aby to mohol dosiahnuť. Podstatné je to, že Saudská Arábia týmto bojuje aj proti Iránu, to znamená, že to sú zase náboženské dôvody. Písali sme v našich analýzach, ako sa majú radi suniti a šíti. Saudská Arábia nízkymi cenami ropy mieni aj to, aby Irán mal nižšie príjmy z ropy a tým pádom v podstate oslabili ich režim. Takže OPEC hovorí, že ceny ropy nad $100 za barel sú v poriadku, okolo 100 je to v poriadku. Už od úrovne 110 začínajú hovoriť o tom, že tá cena by mala ísť o niečo nižšie. Takže OPEC takisto hovorí a takisto koná v prospech nižších cien ropy. No a máme tu tretí dôležitý faktor a tým je občianska vojna v Sýrii, už to naozaj môžeme takto nazvať, pretože ten boj opozície s aktuálnym prezidentom
už prerastol do otvoreného konfliktu, pričom dôležité je, že do tohto konfliktu už samozrejme nie sú zapojené svetové mocnosti, vrátane USA, Ruska či Európy, avšak už do tohto bolo zaťahnutý aj sused Turecko, pričom určitý rast cien ropy, ktorý sme videli pred 2-3 týždňami, práve spôsobili obavy o dôležitý ropovod, ktorý vedie ich pohraničným územím, avšak ako sme videli, tie boje a isté prestrelky pretrvávajú, avšak poškodeniu ropovodu nedošlo. To znamená, že boli isté obavy, ropa išla hore, avšak obavy sa nepotvrdili a opätovne sme sa vrátili k obavám o spomalený ekonomický rast. Takže toto je geopolitika. No a prejdeme na technické faktory. Dôležitým trendom, ktorý na rope vidíme, je práve táto klesajúca 6-mesačná línia klesajúceho trendu, ktorá je vlastne ťahaná z tých vrcholov, ktoré boli ešte spôsobené obavami o Irán. A začiatkom septembra sme videli testovanie tejto klesajúcej línie neúspešné a v októbri sme takisto videli testovanie tejto línie a takisto neúspešné. To nás viedlo k tomu, že keď sa trh nedokáže napriek rôznym obavám o geopolitiku alebo možné prerušenie dodávok, nedokáže sa dostať vyššie, tak to pôjde skôr nadol. No, toto sme písali, keď ropa obchodovala niekde v okolí 113 až 115 dolárov za barel, pričom sme tu videli aj dosť vážne pokusy o prienik, ktoré už zaváňali tým, že by sme mohli zavrieť nad touto úrovňou. Avšak, ako sme aj videli aj pri americkej rope, americká ropa dokáže technicky zatvoriť nad klesajúcim trendom, avšak pokiaľ to nie je podporené fundamentami, tak vidíme ostré vymazávanie takýchto ziskov a prudký pokles. To znamená, že toto nás viedlo, že keď nebolo dosiahnutý nový vrch, to znamená, nebola prekonaná táto línia a dokonca nebol ani prekonaný septembrový vrchol, tak budeme testovať na úrovni 108. A preto sme si stanovili ako prvý cieľ tej cenovej korekcie. Prvý cieľ bol na úrovni 108, pričom sme si dávali stop loss na úrovni 115. Keďže sme zmeškali ten úplne prvý move, tak my sme otvárali na úrovni 113 dolárov za barel, čo si ešte ukážeme. A cieľ sme teda dali na 108, čiže test minimálne najbližšieho dna. V prípade, že by sme prerazili túto úroveň 108, to znamená, že by sme zatvorili pod úrovňou 108, tak potom preferujeme pokračovanie tohto poklesu a pokles na úroveň 103 dolárov za barel, čo by už bol celkom zaujímavý cieľ, pretože treba si uvedomiť aj to, že ako náhle tá ropa začne smerovať k stovke, tak začne OPEC zase intervenovať opačným smerom, že tá ropa by nemala až tak veľmi klesať, bude zvolané mimoriadne zasadnutie OPEC-u, budeme sa rozprávať o kvótach a tak ďalej a tak ďalej. Avšak podstatné je to, že ropa reálne má na to, ak sa ten sentiment neobráni, keďže dneska vidíme dosť veľký výpredaj, má na to, aby dosiahla aspoň úroveň 103 dolárov za barel. Pozrieme si intradenný graf, nás otvoril niekde tuto na 113 dolárov za barel, 3 cel sme si dávali na úrovni 108, ako prišli tieto ďalšie poklesy, tak sme ten stop loss postupne posúvali nižšie, čiže aktuálne sme dali cieľ na úroveň 106, čo vlastne si môžete pozrieť aj v Trim Trades a postupne ten stop loss sme posúvali nižšie, aktuálne máme na úrovni 108, to znamená teda na úrovni 110. Ak by sme prelomili úroveň 110, tak by sa črtalo minimálne krátkodobá korekcia smerom nahor, avšak my by sme už v tomto pohybe nechceli byť, to znamená, že my vyslovene špekulujeme na to, že cena ropy pôjde nadol, budeme posúvať tie stop lossy postupne nižšie a pri prvej silnejšej korekcii smerom nahor zatvárame pozíciu a vyberáme zisky, pretože úplne pokojne sa môže stať, že cena ropy prudko skoriguje smerom nahor, to znamená, že napriek tomu, že sa trend neobráti, mohli by sme vidieť prudký spike smerom nahor, či už to bude varovanie od OPEC-u, alebo akýkoľvek taký signál, ktorý na rope vidíme pomerne často, to znamená, že vyjde nejaká správa a ropa sa prudko pohybuje. To znamená, že zatiaľ to mienime ako nie nejakú strategickú pozíciu, ale skôr ten pokles chceme vychytať, pokiaľ ide smerom nadol, a len čo začneme tlačiť smerom nahor, tak tú pozíciu zatvárame. Treba ešte spomenúť, ak sa pozeráme na krátkodobý a intradenný výhľad. V našej analýze sa dozviete, vidíte tam dlhodobý, myslím, že to bol trojročný graf, pričom support dlhodobého rastového trendu Brent je až na úrovni 92. To znamená, že v prípade naozaj silnej korekcie smerom nadol, Saudská Arábia to nie vždy stihne
zastaviť. Videli sme to na začiatku júna, to znamená, že respektíve na konci júna, že už tuto na týchto úrovniach niekde začal OPEC hovoriť o tom, že áno, budeme znižovať produkciu, tieto ceny nie sú optimálne, avšak im sa trh z ropou spamätal, potreboval na to impuls a testoval až úroveň 90. To znamená, že práve tadiaľto vedie tá línia dlhodobého rastového trendu a ten support je na úrovni 92. To znamená, že tie poklesy k úrovni 100 by už potom mohli byť neskôr zaujímavé aj pre špekulatívne nákupy s cieľom odrazu vyššie, pričom stop loss bol niekde na úrovni 90-92. Avšak to je ešte zatiaľ hudba budúcnosti, dnes vidíme veľký výpredaj a práve sme radi, že sa v tomto šorte nachádzame. Takže toľko to z našej strany, ďakujem za pozornosť, ak máte nejaké ďalšie otázky, tak sa ešte na ne môžeme pozrieť.